otázka na každého jedného z nás. Prečo si prijal pozvanie do svadby snov? No, to je dobrá Tak otázka. ja k tejto otázke poviem toľko, že Maťo to zakladal. Takže Maťo to pozvanie ako keby svojím spôsobom neprijal, si myslím. On pozval nás Prišiel s tou všetkých. myšlienkou. Áno. Áno, ja som ale mal myšlienku, vieš. To, akože jasné, pozvanie som ja neprijímal. Dobre, tak to otočme. Žiadne. Prečo ťa to napadlo? Áno, to je inak veľmi pekná otázka. Hej? Čo ťa k tomu motivovalo, že proste, čo ti v hlave zblíslo, že bolo by možno dobre takýto projekt skúsiť? No, teraz ma napadá úplne, že jedna myšlienka, ktorú spomenul jeden DJ, a ja si normálne viem vypožičať od neho, že netreba stále od ľudí niečo brať, ale niekedy treba niečo ľuďom aj dať. Ale prvotná myšlienka bola naozaj tá, aby sme spojili ľudí, ktorí majú radi tú robotu, ako ja sám mám tú robotu veľmi rád, tak chcel som, aby sme spojili proste ľudí dokopy, aby sme ukázali tej neveste, že vieme spraviť svadbu aj bez tých všetkých jej stresov, vieme to všetko pripraviť. Stáva sa ti niekedy, že keď vieš, aký stav sa stretne na tej svadbe, že sa niekedy tešíš viac, niekedy menej, že proste tak ľudsky si mnoho razy sadneš s tým človekom, tam to bude také, no nepoznáme sa, je to také, že a možno, že neviem, rozmýšľam tak nahlas, že ja, lebo ja to tak mám, neviem ako vy, že keď viem, že napríklad tam bude nejaký človek, žiadne mená, tak sa normálne teším už len preto. Hej, nie len preto, že tam idem proste kvôli tým novomanželom a idem si proste popúšťať, idem si od srdca zahrať, ale keď aj ten stav je tam taký, že proste ľudsky si sedíme, tak sa normálne na to teším. A ja som síce tú otázku nedostal, položím si ju sám, že prečo? Lebo hrozne sa teším, že tam sú tí správni ľudia, takí veľmi podobní mne, že hrám, lebo ma to baví, teší. A tam je v tom projekte, aspoň ja to tak vnímam, že tebe sa podarilo tam dať práve tých ľudí, ktorí to robia od srdca. Ono určite to bol jeden z cieľov, aby sme tam boli skupina ľudí, ktorí sa vnímame ako partia, naozaj, že nebola to jednoduchá cesta, zase povedzme si na rovinu, že ten celý proces sa vyvíjal, k tomu môže Domčo znova niečo povedať, že nemali sme na začiatku tú partiu takúto, aj keď nás teda bolo z začiatku menej, však nás tam bolo iba 8, ale celé sa to vyvíjalo aj počas toho, že napríklad v prvých rokoch mojej kariéry som teba ja vôbec nepoznal, alebo Robča, hej. S Domčom sme plus minus začínali na rovnako a my sme mali to šťastie v nešťastí, alebo nešťastie v šťastí, že sme naozaj boli celkom tak dosť bukovaní na spoločných svadbách. Dá sa povedať, náhodne. Že to bol prvý človek, ktorý do toho týmu alebo do toho projektu bol oslovený, že tebe skrsla nejaká myšlienka, dobre, ako kameramana beriem Domča, lebo proste to je proste ten správny človek, hej, a neuvažoval si vôbec. Hej, preto, lebo sme si sadli. Myslím si tak, ako si to povedal, že my s Maťom, hej, že áno, my s Maťom ja neviem, ja sedíme. napríklad s Robčom, ja to tak cítim, že keď môžeme my zhrať dvaja, neviem, ja sa teším jak malé decko. Je to tak trochu podľa mňa, ja poviem taká chémia. Si myslím, že medzi tým, že ja to poviem len v takom uhle, že dám to do tej svadby, že v kostole sa na seba pozrieme a vieme, že kde máme stať. Vieme, že sa máme odsunúť, ale stačí len pohľad. Nič ne, žiadne ukazovanie, nič, len pohľad. A vieme, že tam nemáme byť v ten moment. Takže to je akože ja len možno vás naučil kňaz, hej. Ja len možno poviem, ale úplne jednu body. Jednu vec, čo som je to si... jeden aj z dôvodov, že a bol tam určite aj kňaz. Ja určite poviem, ale jednu vec, čo som si všimol teraz, že vy dvaja ste rovnakí ako my dvaja. Teraz myslím vekový rozdiel napríklad, hej. Neviem, koľko máš rokov, koľko má Robčo, ale hovorím to preto, lebo ja mám na ňom hrozne rád to a preto som, aj preto ten náš vzťah, akože kamarátsky a na tej profi foto a video úrovni, lebo on vo veľa veciach mňa omlaďuje. Hej, že ja na ňom vidím, že ja pri ňom mladnem. A možno z opačnej strany ho veľakrát ja, ako poviem to pravdu, lebo ja už som starší, ja už nie som... Maťko, teraz starý. Hovoríš moje myšlienky tvojimi ústami, presne. Mňa keď chlapci zobrali medzi seba, akože, že ja som bol strašne vďačný, lebo tá moja generácia DJ-ov už predsa len má odohraté strašne veľa, má veľa skúseností, ja som ich nemal a pomerne neskoro som sa začal učiť. A som vďačný, že ma učili práve chlapci, ktorí majú trošku iný pohľad ako tá naša generácia. Hej?
že nie len, že mladnem, ale beriem to tak, že tie veci, ako oni vnímajú svet, hej, je doba digitálna, sociálnych sietí, to je niečo, čo mňa už by malo teoreticky minúť, hej. A prepáč ešte, keďže my zvyčajne hráme tie svadby alebo tie eventy, ak nerátam oslavy, mladým ľuďom, tak mne to extrémne pomáha, že som ako keby na tej vlne vďaka aj kolegovi, ktorý je proste v podstate v tej vekovej hladine, hej, že... Ja musím zasa povedať to, že ja ako DJ som začínal už dosť dávno a ja som ešte stále bol ovplyvnený tou starou generáciou DJov. Že my sme k ním vzhliadali, vieš. A práve to, že som stretol Mirka, tak to bol práve taký opačný efekt, že on je technik a on sa v všetkých tých nových veciach šprtá strašne. Tie nové trendy, on to má všetko naštudované. Tak paradoxne, že on je starší, ale prenáša na mňa to modernejšie, hej, že tú technickú zdatnosť a všetky tieto veci. Že toto je sila. Ako sú veci, ktoré proste, hej, že ja sa pamätám, keď my sme sa zoznámili a teraz sme prišli, že pozri, existuje niečo ako Spotify alebo online, hej, že ešte aj dnes, neviem ako ty, ale ja sa s tým stretávam pomerne často, že prídu si pýtať, ja neviem, piese na želanie alebo niečo a máš to? A to je krásna doba prišla, že nemusím mať, ja som online, ak tá pesnička existuje, tak ju mám, že hej, a také je to... Robko to pekne povedal. To je aj z môjho uhlu pohľadu v podstate, že Maťo ma učí taký, že life balance v podstate. Hej, rodina, práca a takto nejakým spôsobom životom, že zase to ja mám z tej druhej strany. Že v podstate je starší, zažil si určité veci a človek si odniesie to, čo potrebuje a to, čo chce. Od toho staršieho človeka tiež vždycky. Vy ste povedali krásnu myšlienku. Myslím, že Dominik to bol, keď že proste sa pozrieš na Maťka a hneď vieš, že OK, treba. A niečo podobné by som povedal, ja neviem, či hovorím aj za teba, ale ja za seba môžem povedať, že my dvaja si nezavadziame za mixpultom. To je ohromná vec. To je to isté, ako som to povedal presne, že pozriem, viem, nezavádzaš si. Že však ako vždy, veď som hrával alebo hrávam s mnohými inými kolegami, poviem takú vec, že dvom je vždy lepšie ako jednému. To ako... A my fungujeme tak, to je tiež celkom zaujímavá vec, že keď sme dvaja, tak nefungujeme fakt ako jednotlivci, ako rivali, ako konkurenti. Hej, že ani jeden z nás dvoch sa nechce vyťahnuť, že si vyfúkneme nejaký song, alebo teraz... čo si, a že prečo si opustil ty? Ja som si chcel, to sa... Ináč, Robče, fakt to mňa až teraz napadlo, že my sme taký spor nikdy nemali. Nie. Alebo možno v začiatkoch, ale nepamätám si, že... To je tá akceptácia toho druhého, vieš? Áno. To je presne aj medzi nami, vieš? Aj že podporiť jeden druhého, vieš, že dobre, no, u nás bolo párkrát, aha, Maťo si na tom zabere, ale nebolo to takým spôsobom, že bože si mi tam zavadzal, ale smial si sa s neho, aký to má ksicht. Hej, napríklad. No jasné. Takže vždy v strižni to potom takto len riešiš. Hej, ale stávalo sa mi, ale nie takto s Robčom, ale že pána Beka, ten mi vystrieľal náboje, čo ja tam teraz budem. A s Robčom sa mi to nestáva, že proste mi fakt ako zips, keď proste zapneš, tak zúbok do zúbka, hej, že ale niekedy sa zase stane aj to, že obidvom nám vypne, hej, že čo tam ideme dať a ani jeden, hej. No a presne toto je tá situácia, teraz ma napadlo úplne, že ďalšia vec, že aby v tej svadbe snov boli ľudia, ktorí si proste nezavadzajú a aby tam boli ľudia, ktorí robia spolu radi, vieš, lebo to je veľmi podstatné, ako si to na začiatku spomínal, že prečo si zavolal toho a tak ďalej. Vyvíjalo sa to postupne. Postupne sme prišli, že áno, vyhovuje mi viac ten, alebo nevyhovuje, ale učíme sa, hej, ako za pochodu, ale hlavne to musí byť o tej akceptácii proste medzi nami, všetkými dodávateľmi, lebo kedysi, však určite tu príde aj Tomáš z cateringu a nedávno mi proste otvoril moju 65. komnatu, hej, že som pochopil, že on má napríklad úplne iný pohľad na veci, na ktoré mám ja nejaký pohľad. Napríklad s tým miestom, kde by mala svadba byť. Ja vnímam prostredie, kde by sa mi krásne fotilo, kde vidím, že to vieme, dievčatá od výzdoby to vedia krásne nazdobiť. Ja vidím za tým to umenie a to, čo tam môžem všetko vytvoriť. Ale je tam proste tá vec, kedy napríklad mi vie Tomáš povedať, že tu sa varí proste strašne zle. Ja keď by som tu mal ísť variť za nejaké peniaze, tak ja tam pôjdem, ale ja by som si pýtal možno raz toľko, hej, že bolo by to proste podstatne drahšie. Takže
o tom toto je, hej, že nemôžeme to robiť naozaj len preto, že mne sa tá vec páči, alebo mne sa páči tento štýl a ostatní vy sa len na to kúkajte a prispôsobte sa. Je to proste o tej celej akceptácii toho celého nášho týmu. Tak ja sa priznám, že ja som bol iba v minulom ročníku a ak niečo, čo mi najviac tak zmenilo pohľad na všetko, na svadbu, dajme tomu, keď sa o svadbách bavíme ako takú, takže až keď sme sedeli za tým stolom všetci, som si uvedomil, koľko strašne veľa vecí a ľudí treba dať do súladu. No, na jednu svadbu. Hej, lebo keď sedíme na svadbe, dajme tomu zvyčajne, ten stav svadobný je presne v tejto konfigurácii. DJ, kameraman, fotograf. Presne hej? tak. A my sa zvyčajne doťahujeme, že kto to má najťažšie a také tie veci. To hej? je non-stop. Hej, a zrazu tento sedíš, spor nikdy neskončí. ale zrazu sedíš pri stole, kde je tých dodávateľov 20. A to sú tí skrytí, ktorých nás ani nenapadnú pri tých našich debatách. A zrazu tá nevesta a prípade ten mladomanželský pár budúci to musí všetko riešiť. Mne to tam doplo, že koľko strašne veľa ľudí je v úzadí, hej, ktorých nevidno a pritom by som si povedal, alebo som si to tam tak uvedomil, že sú extrémne dôležití. No, urobia kus práce. Viac. Každý jeden. Hej, a že je to také, no pre mňa to bolo, že wow, ty brďo, hej, a tak ako začal som tak uvažovať, dobre, tak ja si to dohrám, dajme tomu, že 12 hodín to tam popúšťam a mám svätý pokoj. Hej, pre mňa to začalo a skončí v ten daný deň, alebo končí na druhý, ale pre nich je to proste taký beh na trošku dlhšiu trať. To sú týždne príprav, možno aj mesiace. My fakt ako prídeme, my urobíme jedno stredko, možno viacej, hej, odkomunikujeme si to a prídeme už fakt na hotové, že už je všetko pripravené krásne. A potom teraz akože tie debatky vyzerajú presne tak povrchne, že my si tu pri tom stole 4 proste hej, rozoberáme. A ty už o jednej ideš domov, no ty si vybavený, hej, a my tu musíme do 4. do 5. si ešte a potom popúšťať. zase ja to musím ešte strihať. Ďalších 48 hodín to ešte triedím, striham. Áno, ty máš ešte postprodukciu, hej, to som bral, akceptoval, ako si, tak som to tak vnímal, že dobre, že chápem, že z tvojho pohľadu je tvoja práca dôležitá, z moja, však je to prirodzené, je to dobre, ale vravím, pri tom projekte sa mi tak otvorili oči, že ty brďo, hej, že ja neviem už len tie šaty vybrať, alebo ja neviem, nechcem, hej, aby som z niekoho nezabudol, tak sa ospravedlňujem, ale je to strašná spústa vecí, ktoré treba vyriešiť, nehľadiac na to, že okrem času to žerie strašne veľa peňazí. Určite, no. A tí ľudia proste, že keď sa tí správni našli, preto sa zase vraciam k tomu, že ako si tam postupne naberal tých dodávateľov, že sa vôbec našli na relatívne malej Orave ľudia, ktorí jednak sú ochotní a ešte sa z toho tešia. Neviem, ja mám taký pocit, Robčo, neviem, ako si to ty vnímal, keď sme tam sedeli na tej svadbe minulý rok, že ja osobne som sa tam strašne dobre cítil. Hej, napriek tomu, že v podstate, ako ty si povedal, že ty si mňa nepoznal, hej, my sme sa naozaj, ja vravím, nehrávam nejako dlho, že ja som veľkú väčšinu z tých ľudí nepoznal. A proste to... Ja sa smejem celý čas, lebo sa teším na ďalší ročník. Práve na to, že ako som vlastne začal tento podcast, že sa mnoho razy tešíš na to, že keď na tú svadbičku ideš a vieš, kto tam je, tak tu viem, že tu sú tí ľudia, ktorí majú tú istú krvnú skupinu asi, ako mám ja. Teším sa. Tak ja poviem tak aj z minulej svadby snov, bavili sme sa, že moc nebudeme rozoberať, ale tak poviem. A nikdy som na svadbe ešte netancoval ako kameraman. A na tej svadbe, kde ste hrali vy dvaja, tancovali všetci. Aj stav. Mne ešte keď kuchári povedali, čo ma jeden kuchár pozná, ako je môj doslova sused, tak mi povedal, Maťo, a keď som videl, že už ty tancuješ, tak dávaj mi číslo, ja si tých chlapcov musím proste buknúť na svadbu mojej sestry. Takže to bolo... Vieš, o čom to je? Že tí DJ sa častokrát delia na také dve kategórie. Že jeden je ten statický púšťač, hej, že jednoducho... Takzvaný nudný, že mu to nežereš. A potom sú tí druhí, ako my dvaja, že... Poviem to tak škaredo, hej, alebo ako, že my sa na seba pozrieme a povieme si, že nám je všetko jedno. A prepnete pupkom. Hej. A to Mirko... O tomto by si nám mohol porozprávať. Pupkom nevypne, tak sa z toho stane dobrá party. Ja neviem. A party je to slovo, ktoré vlastne Mirko začal často používať.
že... Mojím snom, alebo takou, že keby sme sa bavili o tom, že kam to chceš posunúť a tak ďalej, to možno budú tie otázky aj na vás, ale vidíš, zase som si dal otázku sám sebe. Hrozné. Poď. Hej, ale mojím snom, alebo proste naozaj pre mňa je svadobná oslava. Ja by som to slovíčko oslava hrozne rád nahradil slovíčkom party. Berú sa mladí ľudia. Donedávna som tvrdil, k tomu sa možno vrátim, že na tú oslavu alebo do tej sály ľudia idú z 3 dôvodov. Aj pri rozhovoroch s novou manželmi som to vždy vravel, že chcú sa napapať, chcú sa napiť a chcú sa zabaviť. A ja si myslím, že neviem, za tých pár rokov, čo hrám alebo púšťam, tak zistujem, že najlepšia zábava je, keď urobíš z toho party. Hej. Samozrejme, že sú povinná jazda, ale môjim snom je proste robiť na svadbe party. A tam s Robkom my sme si extrémne sadli, že aj hudobne, štýlovo, aj ja neviem, všeličím proste, že jeden hodí a ako keby udicu a ten druhý sa hneď chytí, hej. A zistili sme, sami ste nám to pred chvíľočkou potvrdili, že ste sa chytili tiež. A to je úžasné. A keď sa chytia tí hostia k nám, že nám to, ako to Robko povedal, že nám to zožerú, ja by som len doplnil, nehráme to. Toto sme my. Aspoň ja za seba, hej? Ja hovorím, že proste zabav Mirka a zabavíš aj ostatní. To je dobré. Oni počúvajú, že Mirko ide z tej svadby zabavený, tak je dobré, hej? My s Mirkom sme dvaja proste, no bohužiaľ, jednému nadelila príroda, vieš, vyššiu výšku, jednému nižšiu a predsa ho viac vidno, vieš. Takže keď Mirko začne tancovať... To tak, sa podovo výška vraví, hej? Tak myslím si, že to vidia aj ty vzadu. Ja by som to nenazval tancom, hej, ale fakt je taký, no, že... Smiešné pohyby. Keď si púšťaš to, čo ťa baví, nedá sa pritom byť ako socha. Hej, ako keď ťa vidím, Mirko, keď tečie po tebe, vravím si, to je dobré. Mne veľmi často vyhodí vodu, hej. Ale ste, ako obidvaja si myslím, že v tomto jedineční, to určite, to slovo tu musíme použiť, ale predsa len sa vrátim k už jednej spomenutej veci, je, že ty máš predsa len ešte o jednu jedinečnosť naviac a ty dokážeš púšťať čím? Lebo nie púšťať, pozor. Pozor. Kto ste ma zažil, tak viete, že na každej jednej akcii alebo evente ja niečo vyvediem. Robčo by vedel rozprávať hotové príbehy. Veľmi často sa mi to stáva mojim banderom, že zapnem pesničku, vypnem pesničku, ale najkrajšie je, a tu sa musím aj verejne Robčovi ospravedlniť, lebo keď sa niečo také stane, tak zvyčajne mne vyhodí istič a ja neviem, čo sa deje, tak moja prírodzená reakcia je áno, že, ale to neznamená, že za to môžem... Ty si ukázal tak, že ja? Či ty? Áno. A ja som to videl, že ja nie je to on. Ale to je presne to, čo hovorím. Ja som si není vedomý, tak taká otázka a Robčo to berie a zase to na mňa hádže. Ale vieš, on sa na mňa pozrie a takým pohľadom, že povedz mi, prečo sa to stalo. No. A naposledy, keď sa to stalo, to, čo ste videli vy, tak to bolo ešte v pohode, ale mne sa pomerne často stáva, že naozaj ja vidím tak z konceptu, že ja nie som schopný stlačiť play, hej, a to Robko príde tak v ľude, Mirko. Kľud. Pohoda, kľud. Toto tlačidlo stlač. Ale ak by som ináč z tohoto, ak by malo plynúť nejaké ponaučenie, tak si myslím, že veci, ktoré sa na svadbách nedaria, sú veci, na ktorých sa vždycky všetci ľudia budú zabávať. A budú spomínať na tom aj my ako dodávateľia, vieš. Lebo ja ako keď si na to spomeniem, tak ja sa z toho brutálne rehocem stále. A ja keď to počujem, tak mne to pripomenie svadbu snov. No. Akože extrémne tú zábavu, veci pred očami sa mi to celé preblískalo teraz. Že tak vždy keď máš niečo nalinkované, hej, aj svadba zvyčajne má svoj nejaký scenár, hej, vysnívaný a mnoho razy sa nám s Robčom stalo, že keď nám proste pri tých stretnutiach novomanželia hovorili, že my to budeme mať takto, tak ja vždy mám taký úsmev, že to je zbožné želanie. Ale je fajn, keď to nevíde, lebo práve tie všelijaké excesy a potom ľudia na to majú spomínať. Ježi, a pamätáš, že to bola tá svadba, alebo ten event, že ja neviem, šaty sa aj roztrhli, ty brďoj. Alebo to je tá svadba, kde tam ten fotograf Mircovi zase splbol MacBook a chuďa a nemal tam ani Robča, chytal sa za hlavu ľudí. To bola story, no. Som sa rozprával s nevestou a Mirko
hral vtedy, púšťal. Púšťal. A mal môj MacBook a ja som povestný tým, že proste ja ho reštartujem raz za pol roka. Tak občas blbne. A on sa práve zasekol a ja som rozprával s nevestou. A ja hovorím, že pozri sa teraz na DJ-a. Čo urobí? A DJ nemal tam svojho robča. A DJ to nemal na koho hodiť, tak som najprv rozhodil ruky a potom urobil toto. A vieš, ja neviem, či si to pamätáš, ale v tej diaľke, v tom strese toho človeka, na ktorého to chceš hodiť, to nájdeš rýchlo. On pri tej neveste, ja mám taký pocit, že ešte... Ja mať pri sebe strelnú zbraň, preto mi nikdy nedávajte. Tak ja ju asi možno použijem vtedy. Ale to sme sa bavili Ale minule, v dobrom, Mirko. akorát o tom, hej, že my to strašne, akože už teraz nie, ale my sme to tak prežívali, každý ten kiks, vieš, teraz sa z toho smejeme, ale Mirko bol z toho hotový, fakt, že bože, čo teraz, hej? Ako, ja verím, že aj vo vašej branži je to tak, že chcete mať výsledok, že dokonalý. V úvodzovkách dávam to dokonalosť. Ale v našej branži to je také, že my keď ten kick spravíme, tak je to doživotne v podstate. U nás je to To je zlé. pravda. U nás je to U nás extrémne to zlé. nie je dobré, lenže my sme radi, keď tie kiksy áno. robia druhý. Áno, presne To je tak. akože taký paradox, vieš? Hej, čiže máš čo, to čím robia viac všetci. kiksov robia ostatní, tak tým je to pre nás my máme lepšie. krajšie zábery v podstate, hej, to tak povedzme. Ale my si ten kick ako keby svojím spôsobom nemôžeme dovoliť, lebo je to potom, ten záber nebude nahratý na celý život, v podstate to tak povedzme. Takže počkaj, to znamená, že na svadbe snov ste urobili kiks, Prečo? lebo ste nenahrali náš kiks. Áno. Videli Máš ho? ste svadbu snov? Nie. No tak, A už je vonku? áno, není vonku, ale Aha, je. tak oni ako už to je majú- super. Ako ho mohli vidieť. Chcete sa opýtať? Ja ťa mám rád. Videl si ho? Nie. A je to vonku? Nie. Že úplne super. Bude útorok, pravdepodobne. A počuj, ale naozaj to tam je, lebo to bol akurát ten čas, kedy sme všetci... Nie, chcel som to tak uhrať, ale nie Nie, to tam. nie, Ale nie. je to nahraté, určite. Čak samozrejme, však to bolo Ricky, počuť. neviem, či to nechytila. Mám to tam aj ja, tuším, že nejakým spôsobom, ale nehodilo sa mi to do tej pasáže. Je to lepšie toto. Budeme my na to spomínať, nie mladí. A však ako tých kiksov ešte so mnou zažijete Myslím si, určite. že mladí ani nezaregistrovali, že nejaký taký kiks bol. Ale bol to droga. To je jedno, to neviem. myslím si, Nie, že... to sa- Uhrali ste to dobre. Akože do autu. Počkaj, že uhrali alebo zahrali? Pustili. Spustili. Pustili sme to na novo. Spustili áno. ste to dobre. Nie, to sme my. Nie, dobre to bolo. Svadba snov bola super. A je myslím ináč- si, že by sme mali trošku už aj Hej, veď práve preto, že je aj niečo, čo by ste odporúčili. Myslím si, že každý môžeme povedať... Neveste ženichovi. No napríklad, vieš, že či je nejaká taká vec, ktorú vyslovene si myslíte, že by mali oni vedieť, čo sa týka Vašej toho špeciálnej vášho- dvojky. Ak môžem ja začať? Juj, tak to bude na dlhé. Dobre, takže sa ideme Nie, dneska ide viac karta Mirkovi. Nie, tak ja už som tička. Nie, dobre. Za mňa by to bolo asi to, čo sme tu už vlastne rozprávali, že tá nevesta so ženichom by mali možno troška akceptovať tých hostí, ktorí tam prídu. Pretože sa mi aj z vlastnej skúsenosti stalo, že sme tu o tom rozprávali, že oni si niečo vysnívajú, respektíve nemajú také skúsenosti s tými svadbami a oni majú nejaký špecifický štýl hudby, ktorý majú radi a tieto veci, vieš. Lenže oni si zavolajú, dajme tomu, hosti zo širokej rodiny, ktorí nezdieľajú s nimi tie isté hudobné preferencie, Žáner? by som, hej, Respektíve, že oni o tom netušia, že nezdieľajú Áno, a mnoho razy. Oni, dajme tomu, ti vyhadžujú zo zoznamu také tie najväčšie evergreeny proste, alebo tie najväčšie hity, lebo sú to pre nich odrhovačky a jednoducho chcú si tam nasúkať iba to svoje, vieš. Mhm. A potom častokrát, kedysi, keď som bol ešte mladší a keď som mi to nevedel vyhovoriť, tak som ich akceptoval a potom tá zábava na tej svadbe bola úplne že biedná, pretože tí ľudia, ako Mirko povedal, keď idú na svadbu, tak sa potrebujú zabávať a hlavne na to, čo poznajú. A ideálne je, keď si na to ešte môžu zaspievať Ja a po tvrdím, prípade vedieť ešte nejaký tanček na to. Takže ja tvrdím, že najlepšie sa, neviem ako vy, ja sa bavím najlepšie na to, čo poznám a Áno. môžem do toho kričať a skákať. áno. Robčo to nazval tančekmi, ale hlavne chlapi majú problém s tancom. Hej. takže Ja takže toto by som chcel vlastne odporúčiť, že možno, že počúvať toho DJ-a, čo im hovorí, hej. Že predsa len my im nechceme zle a chceme im to aj uľahčiť a urobiť tak, aby to mali v podstate, aby zabavili viac menej tých hostí všetkých. A ja by som to tak uzavrel v podstate nejakým svojím spôsobom, že
A nech ženich a nevesta nechajú tú prácu na tých profesionálov, to tak poviem. Ja by som to doplnil ešte. No, kľudne. Nie úplne na nich, lebo No. nám hrozne pomáha, keď nám dajú nejaký point, že toto sa nám páči, ale nech nech nám si dajú ťa- istý druh slobody. Áno, alebo nech si ťa vypočujú na inej svadbe a nech si ťa bokujú vtedy, keď si naozaj spokojný na tej svadbe s tebou, alebo teda kde boli a vtedy je to podľa mňa Ja o viem tom presne, celom. čo Domčo rozpráva, lebo my na to máme veľmi, až doslova asi rovnaký názor. Viem, čo chce úplne presne povedať a chápem aj to, čo chceš povedať ty, ale vrátim sa teraz k jeho. Viete, je to, že keď si ťa proste niekto bukuje na tú svadbu, ako teraz hovorím video, foto, tak by tí ľudia mali byť presvedčení, že ten, ktorý mi to ide video robiť a ten, ktorý mi tú svadbu ide fotiť, Tak sú je stotožnení vyslovene s tou naozaj ten tvorbou. človek, od ktorého chcem, aby to zachytil tak, ako on chce. Pretože mne nemôže niekto povedať z ľudí, ktorí za tým foťakom nestoja, že nafoť mi to takto. Ako sa to bežne stáva, vieš, že Bežne. tí ľudia, Mne je sa to to také stáva podobné veľmi ako často. vám, hej, že nám vlastne ľudia povedia, že odfoť mi prosím ťa to tak, že v pozadí budem mať toto. A ja mu vysvetlím, ale mne nejde ani tak o to, že chcem mať v pozadí niečo, pretože mňa viac zaujímajú tí ľudia, ktorí tam sú, hej, nejaké tie emócie a podobne. A preto hovoríme aj s Domčom, teda hlavne o tom, že dôverujte tomu fotografovi, tomu kameramanovi. Oni robia tú svadbu, fotia a zachytávajú a vidia to cez ten fotiak úplne ináč ako vy všetci ostatní a preto si ich vyberajte, pretože oni to robia tak, ako najlepšie vedia. A takisto to majú aj DJ podľa mňa trošičku, ale svojím trošičku- spôsobom. Ja to iba tak troška Uhladíš. sa obalím teraz, že vlastne toto je veľký a dobrý point a hlavne to, že keď sa tu takto o tom bavíme, lebo tí ľudia, po väčšine, čo sa idú mladí brať, tak oni nemajú skúsenosti, oni takéto veci, oni nás ešte stále možno nevnímajú ako úplných profesionálov, po prípade oni vieš, svadbu máš raz za život, v podstate, vieš. A ty ešte máš problém dôverovať tomu človeku, že ti to urobí dobre. Ešte stále si myslíš, že ty to vieš lepšie. A zmyslom možno aj týchto videí bude, že ukázať tým ľuďom, že nechajte to fakt na tých profesionálov. Oni vedia, Čo robia? hej, čo rozprávajú, oni majú tie skúsenosti jednoducho. To slovo tu už dneska poviem asi 100-krát, ale je to pravda, hej, že ide o to, že nemyslí si, že ty to vieš najlepšie, ale my ti nechceme zle. My ti Tak, chceme akože fakt urobiť z toho nebavíme dobrú. sa teraz, že Áno. dobre, keby to pozeral nejaký iný kamerón alebo fotograf, môže Hej, mať na nie, to nie. iný názor. Akože toto nechcem akože ja takto dať, ale môj názor je akože v tomto, že jasný, že treba to nechať na toho človeka. Má za sebou nie jednu svadbu prvú, ale má ich niekoľko v priebehu rokov. Tu by Napríklad. som, ak môžem, ja do toho Kľudne, ešte jasné, doplním takú jasné. vec, že otázka znie, že keď ťa niekto osloví, Áno, tak to dôležité slovíčko je prečo. áno. Či je to cena, No. alebo je to to, že proste mám skúsenosť, už či priamu alebo nepriamu, že chcem tohto človeka, lebo má nejaké takéto výsledky. Ak môžem dať odporúčanie, ak idete iba kvôli cene, rozmyslite si to ešte 4-krát, dajte tomu čas, pozrite si tvorbu alebo proste výsledok práce ktoréhokoľvek dodávateľa a prehodnoťte to, že či tie ušetrené peniaze, ak ide Investujete. o cenu, Za to stoja. za to stoja. Ja tvrdím, že svadba je najväčší deň v živote tých ľudí. Väčší už nebude. Keď sa narodí bábätko, je to deň toho bábätka. To znamená, bavíme sa o najväčšom dni vo vašom živote. Dvoch ľudí. Začínate proste veľa vecí. To znamená, že ten výber tých ľudí, ktorých si na tú svadbu pozývate, naozaj dajte tomu ten čas a zvážte to. Nie vždy je to cena. A vlastne tým nadväzujem na to, čo sme sa tu bavili, že každý sme jedinečný, každý to robíme ináč. Každý máme svoj štýl, svoje nejaké veci. Ako keby a tak komfortnú ďalej. zónu. Áno. Takto to chcem robiť. Áno. Tak ako ja som povedal, mňa hrozne teší, ak mi dovolia urobiť z oslavy party. To chce každý. No, mnoho razy sa nedá, ale to je To je tak ako u nás v podstate presne, že keď ti zasiahne do toho, tak to je v podstate to isté, že tebe tak zasiahnu. No, Hej, samozrejme, že to akceptujem, lebo proste zase aj vy musíte iste áno, zohľadniť, vždycky to ale sú akceptujem. mantinely, ktoré ja Jasné. zvyčajne aj pri tom stretnutí poviem, sú mantinely, cez ktoré nejdem. Nehnevajte sa, lebo vy keď ma dáte do kúta, výsledok bude taký ako z kúta. Mhm. Hej, že Áno, proste... to je presne to, čo som začal hovoriť.
hej, že mňa postavili do mňa postavili do kuta. Táto strana je taká slabšia, všimli ste si. Mňa postavili do kuta a vtedy to nebolo dobré. A keď si nechali povedať už priamo na tej svadbe, že nechajte to na mňa, jednoducho viem, čo robím, tak už ženich povedal, OK, dobre, tak ja pôjdem vedľa, ja to nebudem počúvať. Nepovedal si mu to určite takýmto tónom, že viem, čo robím a tak ďalej, ale si mu to vysvetlil, že vieš čo, že je to v pohode, chápem ťa, všetko tak ďalej, ale ja som... Ja zase na druhej strane, ja to trošičku tak zjemním, lebo ako zase viem, ako to Robčo chápe, myslí, ale ja napríklad ako aj tým novom manželom vždy hovorím, že pokiaľ nie je niečo v poriadku, máte možnosť tam prísť a nám to povedať. Tak. Vždy máte tú možnosť, že počúvaj, nepáčilo sa mi toto koliesko, alebo bolo by dobre teraz začať pustiť niečo toto, hento. Dá sa to riešiť a my to zvyčajne veľmi radi riešime počas toho eventu, lebo zase taká dôležitá vec. Darmo sa ty budeš sťažovať po svadbe, že keby si bol býval. Keby som bol býval, vedel, tak možno, že ťa otočí, možno, že nie, ako že bavili by sme sa to, že by som zvážil, nezvážil, to už je na otázku, ale v každom prípade taká ďalšia rada, keď tam máte DJ-ov alebo moderátorov, alebo ako to nazvať, tak keď vám niečo v ten daný moment vadí, alebo proste tak choď za ním, neboj sa ho, nehanbi si ho. Zase to ber tak, že my sme tam pre vás, každý jeden z tých dodávateľov sme tam pre vás a ja za seba môžem povedať, ja tam prvé, posledné, aby ten najväčší deň bol najväčší deň. Takisto. Hej, to znamená, že áno, že nechaj, zver mi, daj mi dôveru, ale keď cítiš, že to nie je v súlade s tvojou proste požiada a s tvojou predstavou, tak príď a povedz mi to a nájdeme kompromis, 100% ho nájdeme. U teba je to lepšie v tom zmysle, že, alebo teda u vás dvoch, že vy idete live. Náš výsledok vidia o niekoľko mesiacov, možno neskôr a vtedy je to také horšie, čiže preto sa snažíme dopredu si všetko definovať. Na druhej strane majú výhodu, že váš výsledok práce si vedia v pohode, v kľude pozrieť. Tak to točí, tak veľa to vecí už zabudnú. Hej. Ale dopredu, myslím, Mirko, že presne o tom, zase sa vracame, čo som chcel tiež ja povedať, že je to o tom, že pozrieť si tú tvorbu poriadne, pozrieť si napríklad, či už kameraman robí dlhšie videá, kratšie videá a nenechávať to len na tom, ja to tak poviem, že to, čo je na Instagrame. Hej? Že to je taká výkladná skriňa, by som povedal. To je výkladná skriňa, že normálne si popýtať viacero vecí, vieš, že nenechať to len tak, hej, že pozri sa, on má pekný Instagram. To je blbosť. Treba si pozrieť klip, treba si pozrieť dlhé video, ak má dlhé video a tým sa riadiť, nie že 10 sekúnd na Instagrame. Áno, a viacej tých vecí, preto ich tam máš. Presne že tak. U fotografa ako si povedal, je to takéto... veľa koruniek, treba sa o tom rozhodnúť správne v podstate. Tak. Nie, ja neviem, ja by som to tak pomaličky uzavral, že určite nie je nič krajšie, ako keď po evente, lebo nie sú to nutne len svadby, dostaneš feedback v zmysle, že fakt, že sme spokojní, že aj, alebo neviem, či vy to tak zažívate niekedy. Myslím, že u Maťka som to zažil, on to dal tak raz najavo úplne úžasne, že odchádzaš zo svadby a vieš, že to bolo dobre. Že odchádzaš s úsmevom. To sme boli spolu na svadbe. So mňa sa tak smejú trošičku, alebo teda smiali sa od nás fotografov, nejdem menovať ani nič vraviť, ale ďakujú nám, ešte ani nič nevideli, hej, že je to také, že ďakujem, aby ste boli úplne skvelí, ale tú robotu ešte lebo pri tej robote boli tí ľudia v pohode. Presne tak a veľakrát som sa stretol s tým, že je to aj o tom pocite, že ja to tak beriem, že v ten deň som tam len pre vás, som schopný zrobiť čokoľvek, čo len chcete. Budem od blata, budem mokrý, nevadí mi to. To je to, čo hovorím, že sme tu pre vás a v rámci možnosti ja urobím prvé posledné, pokiaľ sa mi to nejako neprieči s nejakými tými mantinelmi a ja to rád urobím. Hej. Ale ja ich mám veľmi ďaleko, takže ja som schopný urobiť čokoľvek. Tak ja mnoho razy mantinely posúvam, hej, lebo tí, čo si nás najímajú, keď on konkrétne, ja neviem, v tomto prípade mladý pán alebo mladá pani povie, že vieš čo, viem, že ja neviem, hej, ale keď ona povie, ja to urobím, hej. Hej, že proste OK, lebo toto je ten človek, ktorý, je to jeho deň, vyhodnotil to tak, že by bolo vhodné to takto urobiť. A tú dôveru vložili do teba, vieš, takže je to určite... Ale koho slovo beriete vážne, ženicha alebo nevesty? A to je citlivá téma. Ja som presne chcel vedieť, že čo povieš na to. Na budúci podcast by som to tak zhrnul. Žena musí byť vždy spokojná asi. Keď je spokojná žena, je spokojný muž. Vždycky to tak áno. je. A ja neviem, asi som najdlhšie ženatý z vás, takže berte moju takú životnú skúsenosť, že je to tak, akože muž má posledné slovo iba jedinýkrát a to keď jej povie, že tak si to teda kúp. A týmto by som to podľa mňa celé uzavrel.
priatelia, ja som Ďakujeme sa tu veľmi cítil pekne. veľmi dobre. Možno ešte na záver úplne by ste mohli povedať, idú tie podcasty vlastne takto ešte pokračovať ďalej, že ideme tu proste pozývať tých dodávateľov, aby to teda neostalo len čisto pri nás. Tak dneska to bol asi taký pilotný projekt, pri ktorom sme sa chceli vlastne všetci predstaviť. A Tak ahoj, ja som Dominik a predstav sa. Teba asi nepozná nikto ešte. nie som alkoholik. Klub abstinentov. A určite by sme chceli predstaviť každého dodávateľa, lebo si to zaslúži. Lebo to bolo dneska povedané, že v podstate na tej svadbe vidno hlavne nás. A tých, čo sú za tým, bohužiaľ nie. Veľmi radi by sme im dali ten Tak priestor. chcem im dať priestor. No. Ale záleží to hlavne od nich. Hej? To znamená, že v každom prípade, ak bude možnosť a čas, tak my veľmi radi, ja za seba aj za Rúbka na drzo. My sa tak... Mirko, ty si hovorca, ty si váš hovorca, my to Si cítime. hovorca. OK, takže že z našej strany ja budem hrozne rád, ale nezávisí to od nás, záleží, aký bude záujem zo strany ostatných dodávateľov. Každého tu veľmi rád privítam. Samozrejme, že nie je to závislé len od nás, takisto vás, hej, že či... Ja idem do toho všetkými Tak- s 10. Rovnako, ja som za za. tých ľudí určite. Všetci tu musia prísť, budeme ich do toho hnať, nech ľudia proste vedia, že Čo to kto obnáša. všetko za tým projektom je. A O čom taká svadba je, tak ako ja som bol prekvapený, a to svadby hrávam roky, tak myslím, že aj ľudia budú prekvapení, koľko všelijakých starostí sa musí vyriešiť, aby tá svadba proste prebehla. A vždy príde aj tak niečo nové, čo ťa prekvapí za tie roky. Dobre, uzavrel by som to, tak teda ďakujeme za počúvanie. Na budúce s nejakým Ahojte. iným hosťom.